zajtra pustíte a tým pádom aj vyrovnáme naše podvržnosti. Za aký dlhý čas ste schopní naučiť ma hrať poker? Ani ja vám nemôžem nejako pomôcť, doktor Klein? Ste slobodná? Tomáš, áno? Hľadáte riaditeľ. A je to tu. Určite ti chce ponúknuť primária. Prišiel som dať výpoveď. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.